Čo mi idete povedať? To som zvedavá, idem si radšej sadnúť. V Chorvátsku, svadba, Pane Bože! A nedá sa to zrušiť, veď ja som sa za brala Románko, kde na OMV, boháča, 20 ľudí bolo. Mama vie o tom, ale čo ona, kočka, súhlasila však? No, ja kde ja taká teraz pôjdem? Že plávky. Bože, tak do polievky. Jari, no vieš čo, ja som normálne šokovaná. Bola tu mladá, však s mladým, počúvaj ma, že sa idú brať v Chorvátskach, povedz. Ani tie šaty nezapnem, čo som mala na príjmanie. Keď ideme aj na koláč, tak vy si dáte veterníky, všetko, ja len vitrinu oblizujem sklo. Ja neviem, čo je cukor v káve, roky. A na mňa to ide. A po prechode, ja ti priberám aj zo slnka, ja idem pokopať, rozumieš ma, ja 5 kg hore. Ja im, či som taká fotovoltika, či čo. Svatka tá, hej, tá po solárkach, pani úradnička veľká, rozumieš ma, tá si pôjde rada. Veď mi radili, že aj po fičkách, ale kde ja mám čas chodiť do mesta? Čo mám robiť, Jari, poraď? 60-dňová výzva, hej, ten fičaker. Od 2.5. sa to spúšťa, dobre, a jedálniček ti spravia fajn. No veď ale počúvať, Mirka moja ti skáče, hej, na takom, že to ti je fólia, na jahody. To ti ani nemusím chodiť do mesta, do fičkov. A to ti zaberá, no dobre, no tak skúsim. Zlatko, koľko ti idem šalátu naložiť? Trojkrálový, dobrý od státy. Děkuji, ne, já nemůžu, že jo. Ne, mně už to jako jde hore krkem. Já jsem byla jako na váze, je to jako hodně špatný, jo. To je stará váha, tam jsou struny prehodenie. Čo si? A teraz aj hlasili, že je trojka záťažový stupeň, to tak inak váži, tak ťažšie, to si nepřijímaj. Je to jako v pohodě, mám kliku, tak to tak vůbec není, že jo. Ale to máš ťažké kosti, po mně. To je jako 20 kg za svátky, to je jako hodně dost, mami, já nevím. Klinca klinom vybíja. No a čo, že sa do rifline natrepeš, prosím ťa, veď to si závodnená. Jo, a všechny holky sú ako hubení, že jo? No, pozri sa teraz na Marikinu dceru, ide vonku s kočikom, pozri aká je. Vidíš aká je a je šťastná. Takáto si soká prišla, konečne z teba žena. Žena musí mať trošku okolo domu zasa aj, aby zvládala. Takže nejsem, nevidno to. Čo vybeháš, idem ti už ti nakladám, poď, ešte aj kapusnica zo Silvestra, čo sa musí dojesť. A čo to vyhodíme? Rezne ti zabalím, pozri čo rezňou, to všetko sa musí pojesť. To komu sa robilo? Idem ti ešte aj ťaviu labku, dáš si ešte aj dezert, fajn, asi takto si pekná, takto sa mi páči, aj chlapom sa taká budeš páčiť, nie hlísta vyschnutá. Tak ako daj. Toni, ide ti diaľkár, pôjde, počúvaj ma o 18, ja nevidím na to, lebo sa zastratie. 18:30. Dám si na diaľku, nevidím, počkaj na blízko. Nie, tieto mám na diaľku, ukáž. A ten tam čo? Kto to je? Čo to je? Ježiš, no... Prepáčte, ak som vás prešla, to mám do blízka, som si zabudla do diaľky okuliare. Držkajte sa. Dá sa mi zamotali. Aha, nejde to. Pozri sa, ja už musím ísť. Dobrý deň, Mária pani. Dalo by sa pozrieť zloženie, som si hej okuliariky doma. Pošli mi Jarku. Či ktorá si to? No nevidím sa mi hmlí. Isto si ma dobre ostrihala, cítim to. Hej, vieš čo, nemám okuliare, ale je to dobré. Myslím si, že je to také, hej, slušné. Ja vám to podpíšem, no nemám okuliare. Nemusíte čítať, ja vám verím. Poď sa pozrieť, čo som podpísala. No ja neviem, no nemala som vtedy okuliare. Ježiš, no kto to ide platiť? Mirka, ahoj, to som ja babka. Objednaj ma okamžite do Excimeru na laserovú operáciu očí. No ja som už bez nádejí z tých okuliarov. Ideme na to. A hotovo. Ahoj, Maji, čau moje. A čo? Článok si vytkla. Počúvam, a to sa vonku mení tlak, to máš z toho. Isto, ja som si dneska tiež podvrtla, to sa tlak mení vonku, hej. Aj to je z tlaku. Ak aj vám padá fasáda, to je tlakom teraz, lebo aj nám teraz, aha, túto kilo dobre padlo. Omietky, čo sa mení tlak, to sa vyrovnávajú tlaky, zajtra bude dobre. Počúvaj ma, nechcem ti hovoriť, ale taká si ako si pri sebe, čo je? Čo? Hej, pribrala si, ty si nepribrala, ty si závodnená, ja to vidím. To je závodnenosť. Veď to zasa leží, vieš? No čo? A vidím, veď ty si aká si čudná, počúvaj. Veď ty si asi prekyslená. Hej, veď to tu cítim kyseliny. Odkyslí sa. A črevá si vyčistí. Nehovor mi, že ti je dobre. Komu je dobre v dnešnej dobe? Nikomu. Počúvaj ma, nechceš ísť na detox? Chod na detox. Počkaj ma. Ahoj, vieš, čo som ja hela. Maji, počúvaj ma, kamoška mi hovorí teraz, že aké si čakry prečistujú. Ideme sa dať prečistiť. Toni, vieš čo, to je strašno. Počúvaj ma, idem cez dedinu, Majo, že autobusár vyhodil vyššie, vieš? Tak som šla pešo. Hela, Dana, všetci ti kričia, tuto ma videla podrknúť členky, že tlaky sa vyrovnávajú, že detox si držať, aký si, že som zavodnená. Veď ty mi už načisto im šára. Ja tieto babské reči, ja nepotrebujem veštice na to, aby som vedela, že netreba takého dečka hodiť, keď tak viem, že na jeseň toto obdobie, hej, keď je menej slnka. Ja mám jedinú istotu, aha, tu si šmarím toho David, vieš? Toto viem, že mi chýba. Tebe som zobrala zasa takúto formu, veď slnko zapadá pomaly o 3:00, chápeš? Tu máš potom, daj si, nebudem ja tam tie staré strigy počúvať. No vidíš, ja som stará, ale rozumieš ma takéto reči. Toto viem, že mi treba hotovo. Čo si aká si nemrdom vidím na tebe? A ja, že čo sa robí? 4 dostala, no a čo? Ja, my sme sa nakoučili. 5 jedno cez druhú a 4. Každý už len školy, aby mal porobené v dnešnej dobe. A na čo? To ja som sa vôbec neučila, ako sme chodili, zháňali sme však po chlapcoch, po diskotékach. To si ho praví. A to musíš motivovať, nemôžeš do nej kričať. Pre známky kričať na decko, no čo sú známky, prosím ťa? To je úplne jedno, že tohto diabla ešte do žalára, kde si nezavreli. Čože? 4 z matiky?
Mirka, už si načisto sprostá, ty lebrali mňa. Ja som sa učila pri sviečke a materi som musela doma pomáhať. Ja som sa drela, učila aj s tetou Jarkou. Ty iba ťukáš do toho mobilu, počítače, sa nažerete z klávesnice, to budete žrať, hej? Ja som domov, jak žijú jednotky nosila. Takto ťa už čakajú na Gimpre, no už vidíš, ako ťa berú. Ja ťa tu živím, snažím sa, ty nič, ty. Čo to je v dnešnej dobe bez vysokej školy nič? Ale nech ty nalakovanie máš, však? Cárovná mladá už je dospelá. Bože. O 12:30 však o 2:00 končíme EPG pracovisko. Čo ste vy, pľúca, rakuňa? Však vy si máte ísť na Antolsku, mladá pani. No nič, ale vás už presvietím. Choďte si do kabinky. Reťaze dole. No aké asi snežné. A ideme. Nadýchnúť sa, zadržať dých a nedýchať. Vieš čo, Jarka, daj aj 200. Piatok, nočná nedela, vieš čo, furt sme tu, furt žiari do nás žiari a len púšťajú. Vravím, ja už môjmu svietím do knihy a tak svietím večer, rozumieš ma, ako fosfor. A teraz ti ešte príde o 2:30 mladá, že rengenuj. Ja už môžem ísť do Mochoviec, ani nech nedostavujú ďalší blok. Ja som ten blok, tam už pôjdem ako palivo jadrové. Alebo skôr odpad jadrový, však. A dáme si ešte kávu pred odchodom. Sme zabudli na ňu. Pani, dýchajte si, kľudne nadýchnite sa. Ďakujem. Koľko sme dali za 200? No s Bohom nás primár zabije. Ručkajová, nech sa páči, je to tmavšie, ale nech si vás potom ešte raz obvodná pošle. Nehnevajte sa, ja už musím si. Hej, dovidenia, pekný víkendík. Mrazivá vášeň. Ale až tak mrazivá není. Nebo smysl na orchidej. Vidíte, znáte ten film? Ten je krásný. Jakého hrdinu? Ale klidně tebe, s tebou byla určitě sranda, zábava, viď? By si mě zaspíval, by jsme se pobavili, zatancovali. A jeden z trendů byl právě to úplně vytrhané, skoro nulové obočí. Divoká jízdo. No, jak Dino, divoká už tak není, že jo? No, to víš, jak se zadaří. Jakýho hrdinu? Hele, já bych se sebou zabřela taky mou kamarádku, která mi míchá kolagen. Hele, já jsem po ním vypnutá, nejenom v hlavě, taky na pleti, čo je hodně dobrý, jako, viď? A hele, já jsem taky hrdinka. Já za to, že jsem se naučila česky za 20 let, čo je hodně dobrý, jako, viď? Hele, já nevím, jestli znáš, taky ten trend bylo to hodně hustý v obočí, že jo? No to bylo hodně špatný, jako. No a jasné, jako zvony, velké bondy, také kondy. Nebehajte! Božka, a čo si voláka nesvoja? Veď vidím na tebe, hýbaj mi zaplatiť, povieš mi. Máš parádnu auto a to čo ti Miro, hej? To už je automatika však? No vidíš, ako dobre. Ja neviem, kde som mala hlavu, keď som sa prosím ťa vydávala. Ten môj to je o ničom na bicykli, ani mi koleso nedofúka. Miro, no to by som na ňo nepovedala, takto ťa ničí, vieš, čo mám dobrú kamošku, počúvaj ma, dám ti na ňu číslo. Ťamara sa volá, ona tak čakry čistí, rozpúšťa, aj masíruje. Toto ti robí, počúvaj ma, ty potrebuješ poriadne vykefovať. To je ono, tak, a podvozok vyčistiť. To je ono. Veď to vidím na tom aute, počúvaj ma, pôjdeš mi do umývárky, dám ti, najlepší. A ja, ide zájazd autobus, chod doplniť toaleťak, čo bude zasa nával. Potrebuješ poriadnu našu freškornársku kávu. Togo, no veď so sebou, Togo, či ako sa to povie. Takúto ti dám teraz k tomu čokoládu. Žiadne otrepané keksiky. U nás máš Líra Slovensku fajnú čokoládu bez tých lecitinov, náhrad a palmových tukov a ešte pozri sa, pozdraví. Gluten tak, hello a takéto, veď to ti je taká radosť, to sa tak ukludníš. Nepiješ, nefajčíš, prečo by si nedala aspoň tú kávu? No tak máš 4 boky, no a čo? Budeš ako tie hlisty? Veď to zafúka a spadnú, prosím ťa, len si daj. Aľa, idem na pauzu. No.
Aký sme súdržný národ, veď my chliebom a soľou vítame ľudí, ako si my vieme pomôcť. Bože, nezávidíme. Idem na Facebook, čo mám taký rituál, hej, s kamoškami, činačičky, receptíky si posielame. Tam si pozrieme pozdravy, vieš, na narodeniny. Ja by som v živote nikomu neublížila, kdeže ani mužke. Ja som taká dobrá povaha. Idem si do tých svojich skupín, teraz čo máme zasa s kamoškami, túto Luboš, dráha. To čo tam píše Lubošovi? Vieš čo, zapnem kapslok, aby lepšie videla. Ty jedna skur... Čo si myslíš, americká Sorošovská? Tonko, ako sa píšu tie grcajúce smajlíky? Čo mám dať, 4 aspoň? Amerika, aké I? Tvrdbo však? Tlačím ti uhríka, hej? Nie na čele. Na základe akého paragrafu ja si nemôžem vyjadriť svoj názor? Celý život som musela hlavu zohýňať, konečne sa môžem vyjadriť, že Facebook je americký. Ty teľa, veď to je celosvetovo. Že prečo hatujem, že nemám vyriešené veci? Ty nemáš vyriešené, ty sopľa. Ja mám 3 deti porodené. Zavolaj Haninka, ona zdieľa. Ty Soroš